Metrov, viete. A ja chodím Ježiškovi paliť svečky. Viete, nechodím tam rodičom. Teraz už som nebola aj 4 roky. V lete chodívam na dovolenku a vtedy som tam u mamičky aj sedím. Bo tiež je krytá hrob tam na rohu, lebo nevládzem na nohy stáť. Som tam mohla byť 2 hodiny, 3 pri ním. Takže bohužiaľ na všetky strany svatý nechodím už. A tak chodím len Ježiškovi na Žižkovú. Lebo tam nikto nezapáli svečky. Aj na Vánoce, na jej narodení nechodím. No už 20 nechcem rozprávať. Je toto veľmi krásny sviatok. Ďakujeme. Dovidenia. My máme takéto cvičenie. Tento záznam nikde nebude uverejnený, je to len pre naše vnútorné potreby. Chcela by som sa vás opýtať jednu otázočku a to je, že čo si myslíte, že sa s vami stane, keď zomriete? Tak ja som kresťanka veriaca, takže verím to, čo všetci. Teda? Že pôjdete? No tak, že duša pôjde niekde a telo bude v zemi. Ďakujem pekne. Robíme krátku anketu pre naše vnútorné potreby. Sekunda. Čo si myslíte o tom, že sa s vami stane, keď zomriete? No nič, zakopú ma. Ale čo si myslíš o tom, keď zomreš? Uvidíme potom. Ďakujem pekne. Môžem na chvíľučku vyrušiť? Vnútorné potreby je, čo si myslíte, že sa s vami stane, keď zomriete? Tak neviem, no. Ja som ako veriaca, tak si myslím, že neviem, dám sa spáliť, alebo sa dám pochovať, ale lepšie asi pochovať. A vaša duša? Duša, no, tá by mala ísť do neba. Ďakujem. Robíme anketu, učíme sa aj robiť, tento záznam nikde nebude uverejnený, o to len pre naše interné potreby. A preto sa vás chcem opýtať, čo si myslíte, že sa stane s vami, keď zomriete? Nebudu. Umřu. Telo, duša? Neexistuje. Ne. Ne. Prostě já jsem a budu. Ďakujem. Študenti a vlastne to iba pre naše vnútorné potreby. A ja jedino o športu môžem byť. Nikde to nebude, to bude taký iba váš názor, Ja to som nebude. prezidentom rómskeho boxu na Slovensku. Dobre, a ja sa vás teraz opýtam, sa blížia dušičky, teraz o chvíľočku budú dušičky všetkých svätých. No. Tak skúste mi vypovedať, ako vy prežívate ten smutok za vašimi No blízkymi. bohužiaľ, to každý poriadny človek má žiaľ. Pomal. Ale takí, ktorí nemá starosti, tie nemajú na také veci. Ale kto mal niečo zažil, alebo vôbec mal rodinu a stratil, takže smutek sa váži. A máte nejaký recept na to, ako prekonať ten smutok? No tak musím sa s tým, jak sa povie, že musím sa s tým uspokojiť. Lebo to už je, taký je zákon. Ďakujem pekne. Ja spýtam na takú otázku. Sa blížia dušičky, teraz budú o chvíľočku. A skús nám povedať, ako sa ty vyrovnávaš so smutkom, zo straty svojho blízkeho. Fúha, tak toto je na mňa otázka. Ja asi nejako. Ja som nikoho nejak nestratil, takže... A chodíš na hroby? Nie. Bohužiaľ. Dobre, ďakujeme. No, malo. Tak blížia sa dušičky o chvíľočku a skúste nám povedať, ako sa vy vyrovnávate so smútkom za svojimi blízkymi, ktorí možno zomreli. No. Je to už dlhá doba, akože čo mi rodičia zomreli, ale ja sa vyrovnávam s tým, je to ťažko. Niekedy mi ako príde akože rodičia ako no aj poplačím vlastne, kedy hrajem, tu mám harmoniku a hrajem si ich pesničky vlastne a prídem, tak ja si na nich spomínam furt. Takže hudba vám pomáha prekonať smutok? No aj hudba, skorej by som povedal, aj lekári, aj vedci hovoria, že teda, že hudba vyzdravuje človeka. Hudba je liekom, ktorý poteší človeka a poteší celé telo. Ja myslím, že hudba je jediné to, čo vyzdravuje. Ako život aj všetko. No. Tak, jak takto hovoria vedci. Som z 12 detí
No ja som akurát tak vyšiel na tak muzikanta, že hrajem na ťahácie harmoniky, hrajem na klávisový nástroj a bol by som rád, keby som mohol niekde aj naživo mal Dobre, aj takže svoje môžeme veci. vlastne povedať to tak, že ten smútok vám vlastne pomáha prekonať tá hudba a vlastne... No akože áno, že spomínam si na rodičov veľkým, ťažko sa na... Tak bolí ma to, ale si spomínam, že sú tu pri mňa, že oni ma počujú z toho nemička. Ďakujeme pekne. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia. Keby ste si mali sa teraz rozhodnúť, aký by ste chceli pohreb? Taký klasický, alebo by ste radšej uprednostnili, keby vaši blízky spravili oslavu, keby si na vás pekne spomínali pri veselej hudbe? Asi klasický. Prečo by ste chceli? Lebo som takto vychovaná. Je vám to teda bližšie? Áno, je to mi bližšie. Nech sa páči. Keby ste sa mali rozhodnúť teraz, že aký by ste chceli pohreb? Taký klasický s károm, kde sú všetci akože smutní, alebo radšej takú veľkú oslavu, kde by si priatelia spomenuli na to, aké to bolo s vami zábavné? No, neviem, ja by som nechcela pohreb normálne, ja som chcela byť spopolnená a niekde na nejakom mieste rozprášaná. Čiže skôr také niečo veselé. Ale nemyslím si, že to je reálne. Keby ste sa mali teraz takto rozhodnúť, že aký by ste chceli pohreb? Taký klasický, alebo nejakú zábavnú oslavu, kde by priatelia sa zabavili a spomenuli si na vás, že aké to bolo zábavné počas života? Neviem, ťažko povedať, ale tak asi skôr v takej zábavnej forme, aby tam netrúchili, no. Neplakali. Tak mohli by sa aj než tešiť, ako tak spomínať s láskou, s radosťou, nielen na to zlé a hlavne na to dobré a zábavné, čo s nimi počas života prežijem, nadobudnem, tak hlavne to vyrozoberajú. To neodvysiela. Kľudne. Len to musím spraviť, takže môžem sa ťa spýtať? Jasne. Dobre, poprosím ťa, my budeme stať takto, aby si sa pozerala ako keby na mňa. A ja sa ťa teda obývam, dobre? No. Nemáš pocit, že v dnešnej dobe počas dušičiek obchodníci zarábajú na smrti? Samozrejme. A prečo máš z toho pocit? Na to, že keď zoberiem, aké sú aj výrobné náklady na všetky veci, čo oni vlastne predávajú, poskytujú služby a podobne, tak zisk na tom majú obrovitánske proste a pre nich je toto, lebo keďže smrť a vlastne takéto veci sú prírodzené, proste, že tie budú jednoducho, to je obchod, ktorý si nikdy nestratí, hej, pretože človek vždy umrie. No. A ešte niektorí, keď tomu napomôžu, tak veľmi dobrý zisk to môže byť, ako pre nich je to veľmi dobrý zárobok. A máš to, ja neviem, nejaký pocit, že je ti z toho nejak smutno, alebo zlé, alebo v pohode, nevadí ti to? Vlastne je mi to relatívne zatiaľ jedno, hej, pre nich. Mne je jedno, či si oni na tom zarobia, alebo nie, hej, oni umrú. A nikto iný na nich zarobí. Jasné. A vedel by si si napríklad možno predstaviť, že by si pracoval v takomto bizárnom biznise? Nie, rozhodne nie. Ďakujem ti veľmi pekne, veľmi si mi pomohla. Pohode. Ďakujem. V dnešnej dobe ľudia zarábajú na smrti počas dušičiek. Ste si vedel k tomu niečo predstaviť? No, na tým som sa vôbec nezamýšľal, ale kvetinári asi A môžem sa vás taký biznis majú, teda asi. spýtať, Alebo ako taký to zámer. No. Dobre, takže... Ale ja používam, alebo využívam z vlastnej záhrady. Kvietka, áno. Ale máte pocit, že dá sa vlastne v tomto období na smrti aj zarobiť? No tak kvetinári asi to idú, no tak je to biznis pre nich, áno. A máte, ja neviem, nemám z toho tak nejak smutno, alebo je vám to jedno, alebo... No, nad tým som sa nezamyslel, lebo na každom kroku každý zháňa možnosť nejakého zarobenia, nejakého toho biznisu, takže je to tam. Ale je to tak, áno. Asi je to tak. No. Takže vám to nevadí? Moc nie. Jasne, Ne. ďakujem si to vyskúšať. Zmysel dušičiek sa v poslednom období mení na... Čo myslíte? Že zmysel dušičiek sa v poslednom období mení z úcty k zosnulým na zábavu na Halloween. No podľa mňa to je veľmi akože neúctivé je to podľa mňa. Vnímate to negatívne? Áno, negatívne to vnímam, pretože dušičky sú akože také tradičná vec pre aj starších ľudí samozrejme a vlastne oni to tak berú, že má to tak byť, tak to tak musí byť. A ten Halloween k tomu podľa mňa nepatrí. Vy oslavujete dušičky teda tradičným spôsobom? Áno, hej. Chodíme normálne na cintorín a jedno s druhým, takže asi tak. Môže byť? Dobre, ďakujem pekne. A ja ďakujem. Dovidenia. Že zmysel dušičiek sa v poslednej dobe mení z úcty k zosnulým na zábavu na Halloween. Ja si myslím, že to nie je správne. Čiže ste za tradičné oslavovanie dušičiek. A čiže vy
Vy ako oslavujete dušičky? Chodím na hroby. Chodíte na hroby? A Halloween? Už neoslavujete Halloween? Nie. Ďakujem pekne. Vnímate to, že zmysel dušičiek sa postupne mení z úcty k zosnulým na zábavu na Halloween? To o tom neviem. Aspoň u mňa to tak nie je. Vy oslavujete dušičky Tak tradične? dušičky, spomienku na mŕtvych ale v rodine, ale nie som rigorózne založený, takže nemám to nič s tým ale asi mám. Máte niekoho, kto oslavuje dušičky zábavou? O Halloweene som videl, ale že ani neviem, či to je vtedy. To je priamo vtedy? Americká verzia. A tu je veľa amerických verzií. Vo všeličom inom. Ďakujem pekne. Zmysel dušičiek sa postupne mení z úcty k zosnulým na zábavu na Halloween. No, neviem, u nás v rodine je to skôr tak, že teda chodíme na tie hroby a zapolujeme sviečky a tak, my to až tak... Jediné, čo sme zobrali z Halloweenu je, že tú tekvicu si dáme na balkón, ale ináč nepáči sa mi to, ako ja by som to nechala na taký deň, kedy teda všetci idú na hroby a pozapalujú sviečky a pospomínajú si nás teda zosnulých. Nechodíš trebárs na Halloween party? Nebola som, ako je to na jednej strane fajn party dôvod, ale nebola som na takom, ani sa asi nechystám ísť. Si mladá, čiže poznáš niekoho, kto takto chodí na Halloween party? Mala som takých spolužiakov, ideš si niekam na diskotéku, ale ja som ako, nechcem povedať, že vyslovene s tým nesúhlasím, je to vec názoru, ale ja skôr zastávam ten názor, že ideme proste, nemyslím si, že v takýto deň je úplne vhodný na organizovať nejakých diskoték alebo takého niečo. Ďakujem pekne. Nie, nič zač. Ja, keď sa môžem vyjadriť k tejto téme, tak myslím si, že je to veľmi obohacujúce, tento tréning. Rozprávaš sa nahlas so svojimi blízkymi, keď ich ideš pozrieť na hroby na dušičky? Nie. Ani si to nezažil, že by sa niekto nahlas rozprával? Tak to áno, to som zažil, no. Ako to pôsobí na teba? Tak, v pohode, keď je niekto sám napríklad, tak sa chce kvázi povyprávať s tými, ktorí mi chýbajú a v pohode to berem. A v duchu sa rozprávaš so svojimi blízkymi? Tak krátko. Veríš na to vôbec, že existuje druhý svet? Ani nie, to je iba tak. Ani moc neverím na to. Ďakujem pekne. Celebrate like Halloween, or are you going to the graves and burning the candles during the Halloween? Yeah, every year in Spain they celebrate more and more Halloween. Okay, and my question... And on the 1st of November everyone goes to visit the cemeteries and put flowers on the graves of their family. Okay, and my question is, if you personally, if you are going to the grave to visit your dead, are you talking to them loudly? Are you talking to them? ¿Tú hablas en voz alta cuando vas al cementerio a ver tus queridos día 1 de noviembre? Yo no. No. Do you believe that they We quiet. You are quiet? Yeah, I don't speak, no. It's inside. You think? Yeah. Okay. Okay. And have you? Yes. And do you believe that they can hear you, for example, when you are I personally don't think they can. I don't believe they can hear you now. Okay. Thank you very much. Thank you. Welcome. Bye. Na hroby, či sa aj rozprávate so svojimi blízkymi, alebo na to neveríte? Áno. Rozprávate sa? Aj nahlas? Nahlas. A čo väčšinou teda, keď nimi príliš osobné, o čom sa s nimi rozprávate? No všeličom o tom bežnom živote, čo som urobil ten deň a tak. A čiže veríte, že vás počujú? Prosím? Veríte tomu, že vás počujú? Určite. Dobre, a napríklad dostali ste niekedy aj nejaký akože spätný signál, nejakú spätnú väzbu? To neverím, to neexistuje. Jak raz spadnete do tej tmy, ja som to raz zažil, že som mal tak chorý, som sa predávkoval liekmi, že som mal sem tam svetlo a väčšinou tmu. A jedine do tej tmy mi syn volal, že aby som sa neopúšťal, takže... Keď sa rozprávate so svojimi blízkymi, tak žiadate niekedy od nich aj nejakú pomoc, akože takú nejakú silu? Nemôžu. To není, to je... Viete, to starí Gréci už mali toho Charona, čo stal na tej rieke zabudnutia, Styx, že prevážal tie dušičky s tou mincou strebonou, s obolusom. Jak prejdete tú rieku, je konec. Tam už není rozum, není myslenie, není nič, ani konanie. To je proste ríša väčšinou zabudnutia. A prečo sa teda s nimi rozprávate?
Zo zvyku, aby som nevyšiel z cviku. Ďakujem vám veľmi pekne. Keď ideš na dušičky navštíviť svojich blízkych na cintorín, aj sa s nimi rozprávaš? Nie, nerozprávam.